Trojkráľový koncert vo farnosti Bolešov s účasťou apoštolského núncia. Vo farskom kostole v Bolešove sa konal v piatok 6.1.2023 trojkráľový koncert Ťarchovské Vianoce. Na koncerte sa zúčastnili aj miestny biskup Tomáš Kalis, ako aj apoštolský nuncius Nikoláš Jarosolík. Koncert organizoval otec Ivan Kňaze, národný riaditeľ pápežských misijných diel na Slovensku, na podporu projektov pápežských misijných diel. Spolu sa na koncerte vyzbieralo 3225,10 eur. Vystúpili viaceré skupiny pod vedením Rudolfa Patrnčiaka. Boli to ťažká muzika, bratia Muchovci a sestry Opálkové. Ťarchovská muzika je od roku 2013 zapísaná v zozname UNESCO. Apoštolský nuncius spolu s biskupom Tomášom Kalisom ocenili pôvodnú umeleckú tvorbu, ako aj pápežské misijné diela. Na záver podujatia udelili viac ako 500 člennému publiku, ako aj hudobníkom požehnanie a popriali veľa ďalších hudobných úspechov. Aby vám dal Pán Boh zdravia,